Časť, bezproblémové detstvo. V paneláku s rodičmi, so sestrou sme mali všetko. Mama aj otec, práca a škola, skromné, múdre decko. Vždy na stole plný tanier, aj keď nos to prázdne vrecko. Neskôr, bad story. Druhá časť, mama prišla o prácu, otec pil, prišiel o ňu tiež. A odtedy všetko začalo padať na dno ako konfety. Sťahovanie do domu, kde o rok chýbali základné životné potreby. Aj keď je smračná nevidieť sen, stále verím, že sa vyjasní, že vyjde slnko a zrazu zas budeme OK. Že spálim všetky staré slzy, nebo nad peklom zvíťazí a ja budem schopný s hrdosťou postaviť z kolien. Časť, stredná škola, peklo. Bolo OK, kým bolo svetlo. Keď tma, uč sa pod sviečkou. A aby nebolo toho málo, v zime sme nemali doma teplo. Do toho alkohol mojho tatka, mamka ušla pred z domu. Sestra dávno v Česku s otcom, ostal som len sám. Požičiaval na bus do školy, nech môže ďalej žiť môj plán. Nech môže ďalej žiť môj sen. Stať sa niekým, niečo dosiahnuť, až kým moje sny sa stihnú rozpadnúť. Aj keď je smračná nevidieť sen, stále verím, že sa vyjasní, že vyjde slnko a zrazu zas budeme OK. Že spálim všetky staré slzy, nebo nad peklom zvíťazí a ja budem schopný s hrdosťou postaviť z kolien. Znova ostávam bez slov. 8 rokov bez elektriny ako za predkov. Neskôr, štvrtá časť je plná zmien. Som presvedčený, že to bolo naj, čo ma stretlo svetlom. Na konci tunela bola práca, job, snov a láska, dom, svoja krásna dcera. Tvoja stará mama by bola hrdá na teba, hľadia spolu s otcom na nás neba. Aj keď sa smračná nevidieť sen, stále verím, že sa vyjasní, že vyjde slnko a zrazu zas budeme OK. Že spálim všetky staré slzy, nebo nad peklom zvíťazí a ja budem